Sľubovali sme vám, že dnes bude hosťom našej relácie naživo generálny riaditeľ štátnej všeobecnej zdravotnej poisťovne Miroslav Kočan. Tomuto pánovi však včera večer pred celým Slovenskom telefonoval predseda vlády Robert Fico. Vážne vás chcem poprosiť, stiahnite celý ten nezmyselný ozdravný plán, pretože ak máte na niekom šetriť, tak šetrite na svojich ľuďoch, šetrite na sekretárkach, na autách, na budovách, ale nebudete šetriť na starých ľuďoch s nejakými plienkami. A keď aj budete mať nejaké návrhy, predtým ako niečo napíšete na papier a niekde s tým pôjdete, dojdite sem, poradíme sa. No a dnes, pravdepodobne práve na základe tohto telefonátu, sa pán riaditeľ Kočan rozhodol, že slovo nedodrží a do relácie vysvetľovať svoje kroky okolo ozdravenia našej po uši zadlženej štátnej zdravotky a takisto aj o tom, čo majú pacienti a poisťovni tejto poisťovne čakať, tak skrátka vysvetľovať nepríde. Jediné, čo sa nám podarilo, krátke stanovisko je hovorkyne Petry Balážovej. Generálny riaditeľ sa ospravedlňuje z účasti v diskusnej relácii Rádia Express z dôvodu riešenia ďalšieho postupu poisťovne súvisiaceho s ozdravným plánom. V čase vysielania tejto relácie totiž nebolo pravdepodobné, že by mohli byť známe odpovede na otázky, ktoré by mohli v tejto súvislosti poslucháčov zaujímať. Už by som len dodal, že toto nám dal pán generálny riaditeľ Kočan na vedomie 2 hodinky pred začiatkom celej relácie, napriek tomu, že o jeho účasti sme hovorili posledné 2 týždne. Uvidíme, ako to dopadne. Čo sa týka nás, my to zvládneme celkom dobre. Otázka je, že či tie informácie ľuďom nechybajú, pretože v posledných týždňoch sa práve okolo ozdravného plánu našej najväčšej zdravotnej poisťovne zhodou okolností štátnej dejú teda zaujímavé veci. A keďže tu pána generálneho riaditeľa nemáme, dovolte mi, aby som prečítal niektoré z otázok, ktoré sme mu dnes chceli položiť. Pán generálny riaditeľ, ide teda ozdravný plán do koša, tak ako vás žiada predseda vlády? Pán riaditeľ, sekeru máte 200 miliónov eur, ozdravné opatrenia naplánované na 115. Na čo chcete od štátu ďalších 150 miliónov eur? Pán generálny riaditeľ, na jednej strane hovoríte, že nechcete šetriť na pacientoch, na druhej strane zas vypúšťate balóniky o nepreplácaní liečby ľuďom, ktorí majú problémy s hepatitidou C, ale sú potetovaní alebo majú piercing. Takisto všetky tie informácie o kvapkách do očí alebo o plienkach pre starých inkontinentných ľudí. Môže sa teda stať, že sa váš ozdravný plán nakoniec dotkne pacientov? Alebo otázka, pán generálny riaditeľ, prečo nešetríte na sebe? Ekonomovia vyrátali, že ak by ste šetrili na vlastnej prevádzke, môžete ušetriť 60 miliónov eur. Tak teda pacienti alebo vlastná prevádzka. No, tých otázok je tu samozrejme viac. Pán riaditeľ mal príležitosť na ne odpovedať aj bez ohľadu na to, či by sme poznali detaily o nejakom novom alebo starom alebo akomkoľvek ozdravnom pláne. Nevyužil to. Ja vítam v štúdiu prezidenta Inštitútu pre verejné otázky a politologa Grigória Mesežníkova. Pán Mesežníkov, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vítajte u nás veľmi pekne. Ďakujem, že ste zareagovali. Ďakujem za pozvanie. Oveľa pružnejšie teda ako naši predstavitelia nášho zdravotníctva. No, musíme sa tomu venovať tak trošku z inej stránky, čiže ja sa vás hneď na úvod opýtam, keďže už ste tu, ako vôbec komentujete túto situáciu, aj s tým, že teda pán generálny riaditeľ slúbil, neprišiel a do toho mu vstúpilo takéto verejné potupenie od samotného premiéra. No, ja predpokladám, že asi nebol celkom v komfortnej situácii po telefonáte, ktorý včera absolvoval. Naozaj to bol netradičný telefonát, to samozrejme môžeme rozobrať teraz trošku v inej rovine, ale faktom je, že slovenské zdravotníctvo je už dlhodobo veľkým problémom. Svedčia o tom aj prieskumy verejnej mienky, keď ľudia v tých rebríčku priorít zdravotníctvo naozaj zaraďujú úplne do popredia. Vieme o reálnych problémoch a vieme, že to je politicky veľmi citlivý rezort, aj vzhľadom na to, že momentálne najsilnejšou vládnou stranou je strana Smer, ktorá má vlastné predstavy o zdravotníctve, ktorá sa profilovala na kritike určitých liberalizačných procesov svojich predchodcov. To znamená v podstate, ako by aspoň vo verbálnej rovine zavrhla tieto plány. Potom sa pokúšala nejak sklbiť tento svoj, dá sa povedať, že neliberálny postoj v zdravotníctve so záujmami určitej podnikateľskej skupiny alebo podnikateľských kruhov okolo samotného Smeru, ktoré operovali práve v zdravotníctve. Vieme, ako to dopadlo, vieme, ako
sa vymenili ministri, mimochodom v tomto rezorte životnosť ministrov je pomerne krátka. Úplne malička, no len za poslednej vlády veci spomeňme, pani ministerka Zvolenská, pán minister Čislák a potom kauza predraženého, našťastie nekúpeného CT-čka do Piešťanskej nemocnice, ktorá stala kreslo predsedu parlamentu, podpredsedničku parlamentu, všetko za Smer. Áno, presne ste to vymenovali, čiže je to veľmi politicky citlivý rezort. Myslím si, že s tým súvisí aj to, koho Smer nominoval, teda na funkciu ministra zdravotníctva. No a to, čo sa včera odohralo, iba svedčí o tom, že pre Smer je to veľmi dôležitá téma. Napokon predseda vlády v tom svojom povestnom telefonáte priznal, že dostáva sa pod tlak verejnosti, čiže pod tlak vlastne svojich voličov. No a spôsob, akým to ale odkomunikoval, samozrejme navádza na úvahy o tom, či to nesúvisí, hoci teda vo vecnej rovine dá sa pochopiť, prečo sa to stalo. Ale prečo sa to stalo, by som povedal, v tejto forme, tak povedať, zverejnenie internej komunikácie, keď treba povedať, že bol teda riaditeľ upozornený na to, že sa to nahráva. Tak sa tam písalo, áno. Zrejme to súvisí s tými novými prístupmi v komunikácii strany Smer, predsedu tejto strany a predsedu vlády. A tam teda ja vidím určité, aby som povedal, náznaky prebratia a prevzatia vzorov takejto komunikácii od iných významných politikov vo svete. Môžete to kľudne rozobrať aj konkrétnejšie, pretože predseda vlády týmto spôsobom už komunikuje dlhšie. Povedzme, že aj tie obdobia sú také rôzne. V lete to boli väčšinou také politické statementy, teda vyhlásenia bez možnosti klásť otázky. Potom už teda boli aj nejaké účasti v reláciách predseda vlády. Musím povedať, že v podstate pravidelne chodí aj sem ku nám. No a potom sme videli tie videá z jeho pracovne s rôznymi ministrami, kde teda asi verejnosti svojim voličom dáva najočie. Ako to komentujete, takýto štýl? No, tak už aj teda v médiách sa objavili úvahy o tom, že dochádza k určitej, by som povedal, korekcii v komunikácii Roberta Fica so svojimi voličmi. Aj tematicky, podľa mňa, teraz vidíme, že sa to posúva už v také, do takej roviny, akoby sprístupnenie verejnosti, povedal by som už vládnutie, alebo nejakých významných návrhov. Tak ako z tých posledných jeho takýchto účinkovaní by som vyzdvihol alebo poukázal na jeho video nakrútené v aute, kde teda sa vyjadril k jednej v súčasnosti z najtakých horúcejších tém. A to sú amnestie. To je naozaj vážna vec. Je to právny problém, je to politický problém. No a teraz dokonca približil svojim voličom aj to, ako komunikujú s podriadenými. No a tu prvé, čo mi prichádza na úm, tak ako v poslednom období oponenti, musím povedať, že oponenti Donalda Trumpa tvrdia, že on riadi krajinu prostredníctvom Twitteru. Nie je to celkom tak, pretože aj tie posolstvo, ktoré on vysiela z toho Twitteru, nevždy korešponduje s reálnymi praktickými krokmi politickými. Ale faktom je, že teda tento typ komunikácie zrejme dnes Donaldovi Trumpovi pomáha v udržiavaní kontaktov so svojimi voličmi a najmä teda vytvára určitý tlak, a možno, že aj tu je takýto zámer, určitý tlak na jeho oponentov dokonca vo vlastnej strane. Teraz hovoríme o Donaldovi Trumpovi a republikánskej strane. No tak tuto vidíme, že Robert Fico teraz vytvára ešte určitý tlak, povedzme, na tých ľudí, ktorí sú v podriadenej situácii. On v podstate sa dištancuje, možno, že aj spravodlivo, teda z pochopiteľných dôvodov, od tých opatrení, ktoré vyvolali nesúhlas alebo znepokojenie verejnosti. Čiže on akoby predhadzuje tým ľuďom zodpovedných za to, čo sa odohráva, a snaží sa vytvoriť dojem, ale zrejme k tomu aj reálne dojde, že on situáciu napravuje. Takže toto je jedna vec. No dobre, a ja si pamätám takú, samozrejme, tých paralel by sme mohli nájsť tisíce, ale preto sa vás to aj pýtam, lebo neviem, či sú vhodné, ale pamätám si obrovskú tragickú udalosť v Ruskej federácii, keď sa potápa ponorka Kursk, na palube ktorej zomiera niekoľko námorníkov a vojakov. Po nejakých dňoch prichádza Vladimír Putin a všetko rieši. Vyhadzuje generála, hovorí, že toto a všetko je vyriešené. No dobre, áno, ale hovorí, že teda akože vyriešil som to. Tak toto by som ešte
uviedol ďalší príklad, keďže pán predseda vlády použil niekoľkokrát, ja si myslím, že to robil zámerne, použil niekoľkokrát taký výraz, že hoďte to do koša. Áno. Hoďte to do koša, čiže roztrhať. Normálne, že ako v telefóne je schválený ozdravný plán úradom pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou roztrhať záhodí. Tak to mi pripomína ruského prezidenta Vladimira Putina, keď na jednom stretnutí so svojím podriadeným, teraz neviem presne, kto to bol, ale bol to vysoko postavený úradník, ktorý prišiel k nemu teda na audienciu, bolo to nahrávané, ten človek sedel pred ním, posunul mu nejaký papier, ten papier ruský prezident veľmi pozorne prečítal, potom sa na neho pozrel a bez slova to roztrhal a vyhodil. Hej, tak a samozrejme to bolo také virálne video. No dobre, ale už aj náš predseda vlády tu trhal pred kamerami napríklad štátne rozpočty, keď bol v opozícii, ktoré navrhoval minister financií z vládnej koalície naposledy, faktúry za energie pred ľuďmi, aby im demonštroval, neplatte. Áno, no tak vidíme, že trošku sa pritvrdzuje ten, by som mal, spôsob komunikácie. Zrejme sa nadbieha na, by som povedal, respektíve sa, je to snaha neutralizovať nespokojnosť tých voličov, ktorí možno zvažujú nejaké iné alternatívy v prípade, neviem, volieb, a vieme, že strana Smer nie je v dobrom stave z hľadiska udržania dokonca svojho tradičného elektorátu a v niektorých prieskumoch dokonca to klesa alebo stagnuje. Takže je to snaha teraz tak trošku zabodovať, poukazať na taký rozhodný, radikálny postoj, ktorý v prípade asi tej poslednej kauzy s tým ozdravným plánom asi povedie reálne ku zmene, pretože v tejto situácii naozaj je ťažko predstaviteľné, že to, čo sa pripravilo, dokonca bolo schválené, že sa začne realizovať. Že by to potom to všetkom prešlo. Čiže on, podľa mňa, Robert Fico vyhodnotil tú situáciu tak, že on v podstate po každej stránke má z toho zisk nejaký. No, a to je vlastne aj taká, aby sme to uzavreli, aby sme to nebavili len o videách predsedu vlády, ale ako teda to hodnotíte, takýto spôsob politiky, keď to spájame aj s tým Twitterom prezidenta Trumpa, alebo s týmto trhaním dokumentov pred verejnosťou prezidenta Putina? No, tak priznám sa, že ja zaujímam voči takýmto spôsobom komunikácie o reálnych politických krokoch dosť kritický postoj. Ja si myslím, že dá sa to riešiť iným spôsobom. Jednak to môže posilňovať práve ten radikalizmus, voči ktorému možno aj, pokiaľ ide o názory verejnosti, Robert Fico chce aj bojovať. Hej? Pretože on potrebuje tých voličov udržať, ale toto celé môže spôsobovať podľa mňa zvýšenie radikálnosti ako takej. Hej, že keď niekto povie, že toto vyhodíme, toto roztrháme, prečo robíte nejaké hovadené, ak teda správne citujem. Áno, správne. Tak to, myslím si, že situáciu neukľudňuje. Dalo by sa podľa mňa to vyriešiť iným spôsobom, odkomunikovať tradičnejšie. A napokon teraz, čo teda sa môže stať, že predsa len tá poisťovňa musí veľmi rýchlo proste pracovať na novom ozdravnom pláne. No, ale ten čas môže teraz samozrejme plynúť, môžu sa hromadiť ďalšie problémy, čiže k reálnemu vyriešeniu problémov podľa mňa toto nemusí prispieť. No, tak to je bohužiaľ také smutné konštatovanie, povedal by som. Na záver, ale otvorme teda to predposledné, takýto predposledný príhovor nášho predsedu vlády z tej vládnej limuzíny práve na tému Mečiarových amnestí a ich zrušenia. Predseda vlády prišiel už s niekoľkým svojim postojom k tomuto. Tento je úplne nový. Hovorí v ňom, že by mohla dať Národná rada právo Ústavnému súdu posudzovať dopredu ešte neschválené ústavné zákony Národnou radou Slovenskej republiky, ale doplnil by som, do toho prichádza poslanec vládnej koalície Mosta Hit, pán Kresák, ktorý naopak tvrdí, nie, napíšme, teda ten ústavný zákon s tým, že rušíme Mečiarove amnestie a pre tento jeden jediný prípad priamo do znenia toho zákona napíšme vetu, Ústavný súd má právo, ja neviem, teraz pán Kresák mi prepáči, ak tie moje právnické výrazy nie sú celkom presné, ale že teda bude mať právo skúmať súlad toho z Ústavou Slovenskej republiky. Mne je rozhodne bližší postoj pána Kresáka, teda nejde o nejaké osobné sympatie alebo antipatie. V tomto prípade totiž ja pripomínam absolútne triviálnu vec, že Ústavný súd samozrejme môže posudzovať ústavnosť schválenej legislatívy vtedy, keď sa obracajú ako kompetentné orgány. Čiže napríklad prezident môže dať podnet na Ústavný súd na preskúmanie ústavnosti súladu, teda z ústavou jednotlivých zákonov. Áno. Môže skupina poslancov. To znamená, že Národná rada nemusí dávať Ústavnému súdu nejaké ďalšie kompetencie, ale
Národná rada má... No tak naopak, to už niektorí právnici hovoria, že to by dalo... No, dnes máme len 9 tých sudcov, teda pardon, 10 tých sudcov na ústavnom súde, čiže to by dalo 10 ľuďom vlastne právo už dopredu riadiť túto krajinu namiesto ústavodárneho zákonodárneho orgánu Národnej rady. To je to nesystémový prvok, pretože my tu máme určitý postoj. Je tu určitý proces legislatívnej tvorby, ako sa zákony schvaľujú, že existuje legislatívna rada vlády, je ústavnoprávny výbor v Národnej rade. To znamená, je určitá predbežná, tak povedať, kontrola obsahu legislatívy schvaľovanej. A ústavný súd je už vlastne tá posledná inštancia, ktorá má ešte možnosť v prípade, že nájde nejaké neústavné prvky, proste tú situáciu zvrátiť. Zhodnotiť a zrušiť, presne tak. No a preto nemáme už čas, tak musíme to dať do takej poslednej záverečnej otázky. Preto sa vás pýtam, že aj ako politológ, ale aj ako človek, ktorý sleduje tento vývoj, odkedy sa tie nechutné, hrozné udalosti stali, myslíte si, že už toto je čas, že budú Mečiarove amnestie zrušené, povedzme aj pod tiahou výrokov ministra kultúry Marka Maďariča, či Ficovho poradcu Erika Tomáša? Tak samozrejme, že tie amnestie je treba zrušiť, pretože zrušenie amnestie môže viesť k nastoleniu spravodlivosti. Vieme, ako celé to prebiehalo. Včera bývalý predseda vlády učinkoval v jednej televízii, kde teda musím povedať, že neuveriteľne... Hovoríte o Mečiarovi, áno? Pánovi Mečiarovi. Vladimír Mečiar, hej, ktorý neuveriteľne, ako povedal by som, sa vzprúžil a zhruba v prebehu hodiny rozprával príbeh, ktorý logicky do seba zapadal s rôznymi meandrami, s rôznymi mikropríbehmi, s rôznymi udalosťami. Zaujímavo sa to počúval, ako problém bol v tom, že tento celý príbeh neobsahoval nejakú pravdu. Tam nebolo slovo pravdy. Boli čiže? To klamstvo, lži, zavadzanie, fabulácie. No a to vidíme proste, že konečne spoločnosť by mala byť zbavená tohto traumatizujúceho bodu, ktorý mimochodom zohral veľkú úlohu v vnútropolitickom vývoji a my sme sa dostali takmer na pokraj zrútenia našich integračných úsilí koncom 90. rokov. Posledná veta, pán Mesežníkov. A to samozrejme podľa mňa by malo podnetiť všetkých zodpovedných a demokratických politikov, vrátane tých, ktorí sú dnes v strane Smer, aby svoje predchádzajúce odmetavé stanovisko prehodnotili, aby podporili zrušenie amnestie. Budeme to všetko sledovať na marcovej schôdzi parlamentu. Pán poslanec Budaj už sa vyjadril, že svoj návrh zákona, ústavného zákona nestiahne. Uvidíme, ako to celé dopadne. Takisto uvidíme, ako to celé dopadne s pánom generálnym riaditeľom Všeobecnej zdravotnej poisťovne Kočanom. To, že dnes neprišiel, škoda, ale naša pozvánka pre neho stále platí, tak keď bude mať nejaký nový plán, snáď príde a budeme môcť hovoriť o tom, či tie veci, najmä tie kritické, sú len nejakými výmyslami, alebo čo, alebo ako skutočne to ozdravenie bude prebiehať a že sa skutočne nedotkne tých, čo si to zdravotné poistenie zo zákona aj do tejto poisťovne platia. Pán Mesežníkov, ešte raz veľmi pekne ďakujem a príjemný deň. Ďakujem aj ja, všetko dobre. Dovidenia.